tie signály a tie príznaky, ktoré je dobré u seba sledovať. My žijeme v takej zvláštnej dobe, vieš, že je obrovské množstvo podnetov z toho exteriéru a my veľmi veľkú pozornosť denne venujeme len von. A veľmi málo dnu do seba, ako sa máme, čo nám je, či nás niečo bolí, ako sa cítime. Takže to je veľká výzva pre našu generáciu, myslím si, že aj tie ďalšie, čo budú. Takže prvá vec je, že ako skúsiť byť taký viac všímavý voči sebe a všímať si, čo nám hovorí to telo a tá myseľ a tá duša. A jednoduché príznaky začínajú od toho prvého štádia vyhorenia. Samozrejme únava, vyčerpanie, bolesti hlavy, tráviace problémy. Častokrát sú to také, že poviem až poruchy príjmu potravy, keď tam môže byť nejaké emočné zajedanie, bolesti brucha, bolesti svalov, kĺbov. Takéto horšie štádium už prechádza do poruch spánku. Hej, poruchy spánku, odchádzajú kognitívne naše funkcie, to znamená taká naša schopnosť sa koncentrovať na niečo, zapamätať si veci. A rozhodovať sa, že ráno vstanem a to sú také stavy paralýzy, že čo vlastne teraz ako idem urobiť. Hej? To sú také naše bežné funkcie, ktoré už potom ako odchádzajú v tom takom vyššom štádiu vyhorenia. Toto všetko je vlastne často sprevádzané tými emóciami, ak si všimneme. Taká frustrácia, beznádej. A tie príjemné pocity, už ich je menej a je viac tých nepríjemných. Chýba nám nejaký pocit vďačnosti, nadšenia, radosti.